meste Anielo je zločin na dennom poriadku. No keď zasiahne tým elitných agentov... Máte už identitu strelca. Že sa pýtate? Bude poriadne horúco. Sme federálni agenti, pomôžeme vám. Unite z cesty! Odhoďte zbraň! Mám pocit, že niečo predo mnou tajíte. Sledujte akčný krimi seriál. Musím ich zastaviť. Zastavím. NCIS Los Angeles. V sobotu a nedeľu popoludní na Markíza Krimi. Zločin si nájde cestu všade. Hlásenie. Výbuch v obchodnom centre v Cherrywoode a ďalší pri Salt Lake City. Ale nikdy sa neskrie pred vyšetrovateľmi NCIS. Jeho cieľom je za každým chaos a bolesť. Doraz prezridom, Bishopová McGee, nájdete svedkov. Agent Gibbs a jeho elitný tým sa nezľaknú v žiadnej situácii. Čo by mohlo sériového vraha prinútiť, aby zrazu prestal vraždiť? Je šanca, že ho nájdu však. Áno, nájdu ho. Ja ho nájdem. NCIS. Dnes o 22. na Markíza Krimi. Odhalili stovky sériových vrahov, ale niektorí im stále unikali. Tara a Dave, analyzujte obete. Podľa všetkého je jasné, že páchateľ neskončil. Až doteraz. Odborníkov na najbrutálnejšie zločiny. Páchateľ musí tieto miesta dobre poznať. Čakajú posledné prípady. Fascinujúce. Vaša znalosť psychopatológie je... Moja práca. Obrátime všetko na ruby, aby sme ho priviedli pred súd. Slovenská premiéra záverečnej série približuje sa k príčine svojej zúrivosti. Čakajme vyvrcholenie. Myšlienky vraha. Dnes o 20:30 na Markíza Krimi. Tohto človeka musel niekto rozsekať. A na čo som tu ja? Občas si nerozumejú. Aha, už vám chýbam. Často majú odlišné názory. Ste neznesiteľne arogantní. A to je všetko? Ale keď sa spoja... Ruky hore, FBI. Tvoria dokonalý tým. Zachránili ste mi život. Partneri si musia vybudovať dôveru. Kosť? Testujete moje inštinkty? Len vás podpichujú. Kosti. FBI. Ruky hore. Dnes o 19. na Markíza Krimi. Centrála Cobra 11. Cobra 11 počúva. Vidím dobre, je to váš kolega? Diaľniční strážcovia zákona sú vždy v plnom nasadení. Chytíme tých chlapov! Cobra 11. Dnes o 17:15 na Markíza Krimi. Tak už sa tešíte na tú show? Neviem sa dočkať. Trochu áno. Okúzľujúco záhadný. Dávaj si pozor na jazyk. Lebo čo, budete ma za chrbtom ohovárať? Ja ti ukážem, čo s tebou spravím. Dobrý ťah. A záhadne okúzľujúci. Mám zbraň a budem strieľať. Ja budem vzadu. Mentalista. Dnes o 15:45 na Markíza Krimi. Ich rodina má dokonalé predpoklady. Každý člen rodiny je podľa závetu dostatočne zabezpečený. Na vraždu. Myslím si, že vrah je stále v dome. Nenaplnené ambície. Bol som jeho najstarší syn. S posledným výdychom mi bodol dýku do chrbta. Zamlčané tajomstvá. V noci, keď zomrel, ste sa s otcom hádali. Zvodnú pretvárku. A čo keď mám 37? Bral si ma z lásky. Bezcitnú chamtivosť. Dostaneš všetky naše peniaze. Je to obyčajná zlatokopka. Aj dobre skrývanú nenávisť. Človek, ktorého v živote najviac milujete, je zároveň ten, ktorého najviac nenávidíte. Nová stanica Markíza Krimi odštartuje jedným z najzamotanejších prípadov Agáty Christie. Už idú aj po vás. Lawrence má pomer s Brandom. A každý z vás si mohol želať jeho smrť. Slovenská premiéra. Patríš medzi ostatných podozrivých. Agáta Christie, Hniezdo supov. Dnes o 8:30 na Markíza Krimi.